Vážení, milovaní bratia aj sestry, vážim si túto chvíľu, že spolu s mojou manželkou naozaj môžeme byť vo vašom prostredí a takto spoločne pozdvihnúť svoj hlas, aby sme ho oslavili. Aby sme sa modlili za potreby, aby sme nielen sa modlili, ale aj videli rezultát našej viery. Pretože Pán chce, aby sme videli rezultát našej viery. Dnes večer ja ďakujem za dôveru aj povolania a budem sa snažiť byť stručný, pretože verím, že každý jeden z nás vlastne sme prišli Pánovi sa modliť. Ja nemôžem uzdraviť. Nikto z týchto ľudí nemôže uzdraviť. Jediné, kto môže uzdraviť, to je Pán Ježiš. A preto chceme urobiť stredobodom našej pozornosti a chceme mu proste veriť. Ak dnes večer budete vy a ja veriť Božie slovo, ak naozaj budete veriť Božie slovo, budete vidieť slavu Božiu. Každý z nás máme ten koncept, chceme získať viacej viery. Ale to je koncept New Age, získať voľačo viacej, väčšie poznania a tak ďalej. O čom sa nechcem baviť. Vy máte potrebnú vieru. Tá viera vám je daná od Boha. A viera je dar od Boha. Ona prichádza skrze počúvania Božieho slova. A počúvania to je trvalý čas. Znamená, nie raz vypočuť, viem, v poriadku, súhlasím, zapísal som to. Nie, skrze počúvania a počúvania a počúvania Božieho slova. Nielen, že sa viera rodí, ale viera aj silnie a zmáha sa. A zvlášť, keď tú vieru, ktorú máme, začneme používať, vtedy ona isto ako aj svaly, aj ako aj naše telo sa vyvíja. A postupom času dokážeme viacej a viacej. Ale viera je isto tak aj ovocie. To znamená, že voľaký život musí vyprodukovať tú vieru. Ak sme napojení na Ježiša Krista, ak sme napojení na ten vinič, a my sme tie letorasty, ktoré sú naviazané a závisia od toho viniča, aj od toho soku, ak dovolíte, od toho života, ktoré je v tom viniči, tak potom automaticky môžeme očakávať, že príde ovocia. Inými slovami, vás aj mňa interesuje, aby sme nielen verili Pánu Ježišovi Kristovi, ale aby sme v ňom aj zostali. Kresťanstvo nie je, v nedeľu prídem do cirkvi, oblečiem si cirkevné šaty a pondelok do stredy žijem svoj bežný život ako aj ostatní ľudia. Kresťanstvo je, keď nosíme tie šaty Pána Ježiša Krista vždy. Ja som kresťan, aj keď mi ide, aj keď mi nejde. Ja mám kázať slovo Božie aj včas, aj v nevčas. Ja mám veriť Pánovi, aj keď je môj butelár plný, aj keď je prázdny. Aj keď je moja chladnička plná, aj keď je moja chladnička prázdna. Aj keď mám zdravé telo, aj keď mám telo, ktoré je napadnuté chorobou. Ja neprestávam veriť Bohu. Ja neprestávam sláviť Boha. Ja neprestávam sa mu odovzdať, moji drahí. Viera nie je len niečo veriť, že sa voľačo stane. Stane možno driov alebo pozdejšie v tej neviditeľnej sfére. Viera je proste vedieť, že
to uzdravenie, o ktoré aj dnes večer sme prišli poprosiť Pána, za to uzdravenie je už zaplatená cena. Vy idete doktorovi za to, že máte dôveru, že doktor ustanoví správnu diagnózu. A nie len, že ustanoví správnu diagnózu, ale že aj je to liek, ktorý vám predpíše a ktorý začnete používať a o pár dní sa cítite, že vaše telo je na tom lepšie. A tu hovoríme o lekárovi, ktorý je ponad všetkých lekárov. O Pánovi, ktorý je ponad všetkých pánov, moji drahí. Teda viera je vedieť. Vy keď prídete pred lekára, vy neviete to, čo on vie. Ale viete, že lekár vie. Viera je vedieť, že on vie. Viera je vedieť, že on zabezpečil, moji drahí, že všetko je zabezpečené. A Pán Ježiš Kristus to zaplatil na kríži. Viera je vedieť, že pre toto uzdravenie, o ktoré sa budeme modliť o krátky čas, boli urobené všetky opatrenia. Zaplatené je všetko. Všetko je pripravené. My len teraz dôverujeme Bohu, že ho prejaví dnes večer v môj aj tvoj prospech. Mňa nemusíte presviečať, že moje meno je Jaroslav. Ja som presvedčený, moje meno je Jaroslav. Mňa nemusíte presviečať, kedy som sa narodil. Síce tedy som nebol toho vedomý, ale moji rodičia zapísali, podpísali sa tam a ja som presvedčený, že som sa narodil práve vtedy. Presvedčenia je niečo, čo ti nikto nemôže zobrať. Ale presvedčenie je niečo, čo najviacej diabol napáda. Za to namiesto toho, aby sme sa dnes snažili, keby som len mal viacej viery, keby som len to alebo ono, ty máš dostatočne viery. Začni ju len používať. Začni ju len používať. Dnes večer budem čítať niektoré state. Budem sa snažiť byť stručný, znamená krátky, nemáme času sa veľa toho rozširovať, ale môj cieľ je pozdvihnúť moju aj vašu vieru. Môj cieľ je, aby sme dôverovali proste Pánu Ježišovi Kristovi, proste Jeho slovu. Jeden z mýtov, ktoré sú v kresťanstve aj vôbec medzi ľuďmi, je, že či nie všetko, čo sa deje tu na tejto zemi, je Božia vôľa? Vrátane, aj moja choroba je Božia vôľa. Vrátane, aj to nešťastie, čo sa mi stálo, je Božia vôľa, moji drahí. My musíme urobiť rozdiel medzi Božou vôľou a Božím dovolením. Nikdy nezabudnime, že my sme tu, kde Boh tohoto sveta je Satan. A Ježiš odkryl, na čo on prichádza. A on napáda zvlášť kresťanov. Tí, ktorí sa v jeho očiach opovážili dôverovať alebo hľadať Boha. Písmo hovorí, Pán Ježiš Kristus hovorí, ja len opakujem jeho slova. Diabol, lotor, zlodej neprichádza na nič iné, len aby ukradol, aby zahubil a aby zabil. To je jeho cieľ. Boh nikdy nedoloží chorobu na teba aj na mňa. Je to diabol. A v niektorých prípadách naše nerozvážne rozhodnutia alebo nezodpovedný vzťah voči svojmu telu. Napríklad, ak by ja neprestajne fajčil, drogoval sa, pil a tak ďalej, nie čudo, že dostanem rakovinu pľúc alebo pečenie a tak ďalej, moji drahí. To je nezodpovedné, znamená
narábanie s týmto telom, ktoré má byť chrámom Svätého Ducha. Ale nie je to Boh, ktorý na mňa to doložil. A tak častokrát kresťania vedia povedať, mám túto chorobu a Boh ma ňou poučuje. Moji drahí, dovolte mi nesúhlasiť s tým. Ja nechcem rušiť vašu mienku, ale spróbujte rozmýšľať nad týmto. Boh nás neučí skrze chorobu. Boh nás učí skrze Jeho slovo. Áno, v chorobe môžeme sa k niečomu prísť. Viete, ľudia sú dneska zaneprázdnení a potom zrazu príde choroba a bolo tak, čo mi ľudia povedali, nemám času ani prísť, ani na modlitbu, ani do zhromaždenia, pretože mám robotu, zaneprázdnení sa, nevieš, ako je to, mám toľko práci, toľko obaveze a tak ďalej. Potom príde choroba a za mesiac je v nemocnici. A zrazu má času aj ležať, aj premýšľať, aj čítať slovo Božie, aj príďte, bratia, sestry, modliť sa za mňa. Áno, robíme to, chceme to robiť. Vyjdeme v ústretí, chceme pomôcť, moji drahí, ale Boh nás chorobou neučí. On nás učí slovom Božím. Slovo Božie vám aj mne hovorí, vykupujte čas. Slovo Božie nám radí, bdejte, buďte triezvi, lebo nepriateľ obchádza ako lev, ktorý reve a hľadá, koho by zožral. Takže veci, ktoré sa dejú dnes večer, keď sa ľudia opíjajú, keď sa drogujú, keď robia nemravné veci, nie je niečo, čo môžeme nazvať, že je Božou vôľou tu na tejto zemi. Isto tak ani choroba nie je Božia vôľa. Božia vôľa je uzdravenie. Božia vôľa je spasenie. Božia vôľa je, aby sme boli slobodní od týchto vecí, moji drahí. Necíť sa zle, ak sa nachádzaš v nejakých oblastiach, kde ťa zviazal Satan, alebo napadol Satan. Za to aj Ježiš Kristus prišiel, aby čo? Ničil diela diablové. Aby ničil diela diablové. Dnes večer budeme sa modliť a jeho mocou a jeho autoritou, jeho menom budeme ničiť diela diablové. Nasledovný mýtus, ktorý je veľa raz v ľuďoch, je, že ak Boh niekoho neuzdraví, určite to nebola jeho vôľa. Určite Boh s tým niečo chce, ak chce, aby sme zostali chorí. Najlepší príklad je tá žena, ktorá trpela 12 rokov. Trpela na krvotok. Jej celý život bol zničený. Nemala prístup ani na Božie služby, pretože bola podľa zákona považovaná za nečistú. Nemohla byť ani so svojou rodinou, pretože ak by bývala a bola v neprestajnom kontakte so svojou rodinou, jej rodina by podľa zákona bola považovaná za nečistú. A boli by vyobcovaní z tej spoločnosti. A ona si chcela pomôcť, ako aj všetci my, čo rozmýšľame, ako si pomôžem. A postupom času zistíme, že hľadáme pomoc u všetkých, u ktorých pomoc asi dostaneme. A písmo na žalosť hovorí, že potrovila všetko svoje imanie. A nič jej nepomohlo. Nič jej neišlo na dobre, moji drahí. Lieky akokoľvek sú dobré, oni nám nepomôžu. Oni nám zmiernia tie naše symptómy a zmiernia jednoducho tie veci, ktoré trápia naše telo. Jedine, kto vás aj mňa uzdraviť môže, to je Pán Ježiš Kristus. To je Pán Ježiš Kristus. Lekári môžu dať zlomenú ruku do sadre, ale je to Boh, ktorý dáva, aby sa tie kosti zriasli.
lekári môžu dať pomoc a obyčajne tá pomoc je z tých vecí, ktoré sa nachádzajú v elementoch tejto našej zeme. Ale Boh je ten, ktorý môže dať uzdravenie. Táto žena mohla byť rozčarovaná aj v Boha. Modlila som sa. Koľko raz som sa modlila. Koľko raz som možná poručila do synagógy, aby sa modlili za mňa. Ale nič jej nepomohlo. Až jedného dňa povedala, keď sa dotknem podolka jeho rúcha, ja budem zdravá. To bolo jednoduché, detinské rozhodnutie. Veď ak Boh ma neuzdravil pred 12 rokmi, ak ma Boh neuzdravil pred 5 rokmi, ak ma Boh neuzdravil pred 10 rokmi, kto mi garantuje, že ma Boh teraz uzdraví? Ale rozdiel medzi dúfaním a vierou je, že viera je presvedčenia a dúfanie nikdy presvedčenia nie je. My môžeme dúfať, že dobré veci sa nám stanú, ale keď si presvedčený, to je silnejšie. Tieto veci sa istotne stanú, moji drahí. A postavte si tú otázku, ona sa dotkla, viete, podolka jeho rúcha. Bola uzdravená. Pán Ježiš Kristus sa obráti. Kto sa ma to dotkol? Chceš sa dnes večer dotknúť Pána Ježiša Krista? Nič ti v tom nebráni. Viete, že predsudky ľudí v tom čase bolo, že žena na verejnosti sa nesmie dotknúť muža a zvlášť sa nesmie dotknúť rabína, učiteľa. Ale ona na to nedbala. Pretože mala veľkú potrebu, moji drahí. Ak je dnes večer tvoja potreba veľká a chceš sa jej zbaviť, tak jednoducho príď k Pánu Ježišovi Kristovi a dotkni sa podolka jeho rúcha. Podolok jeho rúcha naplňa tento chrám dnes večer. Žena priznala, ja som sa dotkol. Ženo, tvoja viera ťa uzdravila, moji drahí. Inými slovami, jej viera v Boha, mala niečo spoločné s prijatím Božej vôle pre ňu. Ľudia by jej povedali, nie Božia vôľa, aby si sa ho dotkla. Nie Božia vôľa, aby si bola uzdravená, veď si keľko lekárov a keľké pomoci hľadala. Nie Božia vôľa, moji drahí. Ak by nevynajšla vieru v svojom vnútri, ona by zomrela svojej nemoci. Ale pretože sa opovážila veriť a pretože tá viera bola detinská, prostá, jednoduchá, ale prišla do výrazu, ona sa neuťahovala, ona nedovolila, aby tie predsudky, aby tie zlé skúsenosti minulosti na ňu vplývali. Ale ona povedala, keď sa dotknem, a nehovorila si len to naprázdno, ale išla a dotkla sa, zistila, že bola uzdravená. A zistila, že Božia vôľa je, aby bola uzdravená. Makar aj posle 12 dlhých rokov. Makar aj posle toho, že vynaložila všetko svoje imanie na lekárov, ktorí jej nepomohli. A na veľa modlitieb, ktoré do toho času neprišli, aspoň v jej mysli k tomu, že by bolo o jej odpovedané. Teraz bola jednoducho uzdravená, moji drahí. Spomínate si na tých učeníkov, ktorí boli neschopní, aby vymiatli toho démona z toho chlapca. Pán Ježiš Kristus schádza z vrchu dolu. A vidí, tam sa vadia jeho učeníci, vadia sa farizei, zákonníci. A pán prichádza a tu pristupuje jeden človek k pánovi. A ten človek sa mu začal kláňať, padol na svoje kolená a hovoril, Pane, zmiluj sa nad mojim synom.
lebo je námesačník, hrozne trpí, lebo často padáva do ohňa, často do vody. A priviedol som ho k tvojim učeníkom, ale ho nemohli uzdraviť. A všimnite si teraz Ježišovu odpoveď. A Ježiš odpovedal a riekol, o pokolenie, neveriace a prevrátenie, dokedy budem s vámi, dokedy vás ponesiem, doveďte mi ho sem. A Ježiš ho pokarhal a démon hneď vyšiel z neho, mládenec bol uzdravený od tej hodine. Vtedy pristúpili učeníci k Ježišovi osobitne a povedali, prečo sme ho my nemohli vyhnať? A on im povedal, pre vašu neveru. Lebo amen vám hovorím, keby ste mali vieru ako horčičné zrno, poviete tomuto vrchu, prejdi odtiaľto tam hen a prejde a nič vám nebude nemožným. Ja neviem, čo zmýlilo týchto učeníkov. Učeníci mali vieru, ale ju nedali do použitia tej úplnej viere. Možno ich zmýlilo to, že tento človek mal dlhodobý problém s týmto svojim synom. A viete, prečo mal dlhodobý problém? Pretože syn, moji drahí, nenachádzal vieru v dome. Syn jednoducho nevidel, že jeho otec žije podľa slova Božieho. A len preto, že jeho učeníci, pánovi učeníci ho nemohli vyhnať, neznamená, že bolo Božou vôľou, aby tento chlapec trpel epilepsiou aj ďalej. Bolo to kvôli ich nevere, nemohli vyhnať toho tvrdohlavého démona, ale Pán Ježiš Kristus ho pokarhal a démon vyšiel. Tak častokrát niekedy, v niektorých prípadách, uzdravenie sa týka vlastne oslobodenia démonov. A démoni vošli do ľudí, pretože ľudia otvorili dvere pre démonov. Čítame o tej žene, ktorá bola posadnutá duchom nemoci, sa mi zdá 18 rokov. Bola zohnutá, moji drahí, bola zohnutá. Žena, ktorá mala 12 rokov krvotok, ona prišla k Ježišovi. A táto žena 18 rokov bola v tej synagógi a nežiadala pomoc. Ona proste bola tam, moji drahí. Viete, čo mi to naznačuje? To mi naznačuje, že ona bez ohľadu, že trpela tým duchom nemoci, ona uctievala dom Boží. Uctievala dom Boží. Dovolte mi povedať, len rádu, ja nikomu nemôžem nariadiť. Neopúšťajte spoločného zhromaždenia. Neopúšťajte spoločného zhromaždenia. Keby táto žena, ktorá 18 rokov mala ducha nemoci, viete si ju predstaviť, takto prišla. Nemohla sa spriamiť. Nezapadala nikde. Nemohla si nikde sadnúť. Nikto popri nej nechcel sedieť. Nikto popri nej nechcel stáť. Táto žena ale mala v svojom srdci, ja idem do domu Božieho. A ani nevedela, že ten deň príde niekto, kto ju celý čas hľadel. A kto myslel na ňu. Toto je dcéra Abrahámova. Ja prídem, aby som ju uzdravil, moji drahí. Nikto vás nebude milovať tak, ako Pán Ježiš Kristus. Ženo, poď ko mne, moji drahí. Mohli by sme povedať, tí mladí praví, 30-roční, prídi ku nej, ty zlož na ňu ruke, ty ju uzdrav. Moji drahí, ale ak máte vieru, viera spraví aj to, čo logicky niečo nie je priateľné pre vás. Ženo, príď ko mne. Ježiš Kristus sa jej dotkol. Ježiš Kristus ju uzdravil, moji drahí. Pán Ježiš Kristus ťa môže uzdraviť dnes večer. Čo je viera? Najlepšia definícia je, ktorú zapísal apoštol Pavel Židom 11. kapitoli. A parafrazíram. Viera je podstatou vecí, v
ktoré dúfame, dôkazom vecí, ktoré nevidíme. Ste sa voľakedy rozprávali, moji drahí, s dieťaťom, kervo má na mysli, že chce, aby otec mu kúpil bicykel. To dieťa o tom bicykli neprestajne rozpráva. To dieťa kreslí ten bicykel pred svojim otcom. To dieťa rozpráva o tom, o čom rozmýšľa, moji drahí. Ono je presvedčené, že taký bicykel má. Až nakoniec otcovo srdce urobí to, že odindia kúpi taký bicykel, ako to dieťa aj predstavilo. To je viera. To je viera. Keď viete presne, čo chcete, a keď viete to definovať, keď viete si to predstaviť, viete si predstaviť seba dnes večer, že ste zdraví? Viete si predstaviť dnes večer, že tie nemoci, ktoré vás trápia, jednoducho odídu po modlitbe? Alebo niekedy sa stane, že po určitom čase po modlitbe? Skúste to. To je viera. Problém s nami dospelým a porovnaní na deti je ten, že my rozumujeme. Čo ten Petrovčan rozpráva? Čo si on myslí? Myslí on, že jeho budeme počúvať. Nepočúvajte vy mňa, počúvajte vy Pána Ježiša Krista. To je podstatné. To je podstatné. Ukáž mi svoju vieru so skutkami. Ukáž mi svoju vieru len teoretickú a budeš vidieť, aký je rozdiel. Viera so skutkami, keď skutok sa stane, moji drahí bratia a sestry, je niečo úžasné. Dnes večer odídete domov ako tá žena. Všetci druhí odišli domov a rozprávali, nak ti poviem, čo sa stalo. Ježiš, zastavila ho žena, dotkla sa ho a odišla domov celá premenená, celá radosná a vraví, že je zdravá. Ale len tá žena, jediná žena, mohla odísť domov a povedať, ja som uzdravená. Všetci druhí rozprávali o tom, ale ona mala svedectvo v sebe, ja som uzdravená. Mať vieru znamená, že môžeme z istotou vedieť, že to, v čo dúfame, sa aj stane. A stane sa preto, nie za to, že ja to chcem, nie za to, že ja sa o to modlím, nie za to, že ja to možno si želám, nie za to, aby sme rozprávali, keď sme sa zišli v padinách na modlitby, stálo sa, ale stane sa za to, že to Ježiš sľúbil. To je veľký rozdiel. A potom každá sláva bude patriť jemu, moji drahí. Isto ako aj s touto sestrou. Každá sláva patrí jemu. Ďaká Bohu za vás, ktorí ste sa modlili, ale vy ste ju neuzdravili. Uzdravil ju Ježiš Kristus. Jemu jedinému aj patrí každá česť i sláva, moji drahí bratia a sestry. Boh, keď niečo sľúbi, Boží národ mu verí a zoberie to, čo povedal Boh, si navážne, moji drahí. Biblia hovorí, že skutočná kresťanská viera je jednoducho poznať Božie zasľúbenia. Poznať, že Boh za to všetko zaplatil, zaopatril. Poznať Kristovo dielo na kríži. Poznať Božie slovo a potom to prijať, potom to veriť, že to, čo Boh hovorí o týchto opatreniach, o tom, čo On zabezpečil za nás, je nepochybne pravda a že tá pravda patrí mne. Že tá pravda patrí mne, moji drahí. Nuž teda ten, ktorý vám dáva ducha a činí medzi vami divy, či to činí zo skutkov zákona, a či z počutia viery.
Tak ako Abraham uveril Bohu a počítalo sa mu to za spravodlivosť. Galačanom 3. kapitola. Pavel hovorí, moji drahí. Ak je nedostatok viery, ak môžeš povedať, ja nemôžem to prijať, ja nemôžem veriť, je len jedna z dvoch možností. Alebo nepoznáš Božiu vôľu, alebo v skutočnosti neveríš, že Božie slovo je pravda. Za to je potrebné čítať Božie slovo. Za to je potrebné premýšľať o Božom slove. Za to je potrebné plniť si myseľ Božím slovom, moji drahí. Za každým, keď čítate, nemáme už času, ale za každým, keď čítate, kdekoľvek Ježiš Kristus išiel, prvo hovorí slovo Božie, kázal evanjelium. Znamená, hovoril Božie slovo. Očakával od ľudí, aby verili. A to bol hlboko nábožný národ, ktorí verili jedného Boha, ktorí sa obrezovali, ktorí sa kláňali, ktorí dodržiavali sviatky, ktorí boli akurátni, čo sa týka oblečenia, moji drahí bratia a sestry. Keď Pán Ježiš Kristus chodil po mori, chodil po vode a Peter vraví, Pane, ak si to ty, prikáž mi, aby som išiel k tebe. Ježiš jednoducho hovorí, poď. Peter vystúpil. Koľký z vás dnes večer sa odvážite vystúpiť z vášho člna, kde sa cítite bezpečný, kde cítite tlo pod svojimi nohami? Koľký z vás sa opovážite? Peter sa opovážil. Druhí učeníci nie, ale Peter sa opovážil. Vystúpil a začal chodiť po vode. A potom sa obrátil a videl možno vietor, veľké vlnobytie a tak ďalej, moji drahí. A čomu Pán Ježiš Kristus hovorí? O, ty maloverný, keď začal tonúť. On ho neodsúdil, ale ukázal, kde je problém. Problém je vo viere, moji drahí. Viera nesmie byť rozumová. Každý dnes večer z vás veríte, že uzdravenie je v Biblii. Každý jeden z vás veríte, keď sa káže o uzdravení. Ale viera má byť tak, ako malého dieťaťa, ktoré nepríjma nie za odpoveď. Ale úporne prosí svojho otca za bicykel. To je len príklad. Dnes večer pros Boha o uzdravenie, moji drahí, brato a sestra. Osloboď sa strachu, pretože strach spochybňuje. Strach je ten, ktorý vrhá pochybnosti na Božie slovo. A možno nie slovne, ale svojím postupom znázorňuje, že Božie slovo nemá pravdu. Biblia ide tak ďaleko, že hovorí, bez viery nie je možné páčiť sa alebo zaľúbiť sa Bohu. Lebo ten, kto prichádza k Bohu, musí veriť, že je a že odmenuje tých, ktorí ho usilovne hľadajú. Tá žena 12 rokov usilovne ho hľadala. Tá žena 18 rokov usilovne prichádzala do spoločného zhromaždenia. Mohla si povedať, ja nezapadám tam. Každý ma spochybňuje, každý sa ma stráni a tak ďalej. Mohla nájsť x výhovoriek, ale ona chcela byť v dome Hospodinovom. A práve v ten deň prišiel Ježiš a uzdravil. Toto je dcéra Abrahámova. A ju držal Satan. A jednoducho ja som prišiel, aby bola uzdravená. Kľúčom aj pre dnes večer je dostať sa do bodu, keď poznáte Božie slovo a potom jednoducho veriť tomu, čo Božie slovo hovorí. Potom budete mať naozaj tú skutočnú, naozaj tú úprimnú vieru. Čokoľvek iné je len falošná viera. Pravá a úprimná kresťanská viera nie je nič viac, než len vedieť, že Boh povedal a veriť tomu. Ak Boh povedal, je dosť pre mňa, moji drahí. Či nie, že keď lekár povie,
zoberte tieto lieky a píte ich taktoka. Nikto z vás nejdete a nepreverujete u druhého lekára alebo u druhého lekárnika, apatiekára, či sa naozaj tie lieky za to, alebo sa nie. Dôverujete tomu, čo píše. Používate to, čo vám lekár povedal. Ak prejavujete vy a ja vieru v týchto zemských lekárov, ktorí majú isté problémy ako aj vy a ja, verte tomu, ktorý na svojom tele nosil všetky naše nemoci a neduchy niesol. A o ktorom Izajáš hovorí, jeho synavicou sme uzdravení. Jeho synavicou sme uzdravení. Máme veľa toho, ale nebudeme o tom hovoriť. Ja chcem len zakončiť s týmto. Vy viete, čo Jakob hovorí. Je niekto nemocný medzi vami? Nech si zavolá starších zboru a nech sa modlia nad ním, pomažúc ho olejom mene Pánovom. A modlitba viery uzdraví chorého a Pán ho pozdvihne. A jestli urobil hriechy, odpustí sa mu. Je niekto nemocný medzi nami. Modlitba viery uzdraví alebo zachráni chorého, moji drahí. Čo je modlitba viery? Toto je typ modlitby, pri ktorej stojíte na niečom, čo Boh sľúbil. Alebo o čo sa Boh postaral. A Boh sľúbil, že On je uzdraviteľ. Či viete, že z Egypta, keď vyšli Izraelci, nikto medzi nimi chorý nebol? Či viete, že na prvú prekážku, na ktorú nadišli, bola Mára, choré alebo horké vody, a Mojžišovi bolo povedané, aby hodil tam kus dreva, ktorý sa tam našiel. A tie vody, ktoré boli horké, od ktorých by pohynuli, otrávili by sa, zrazu sa uzdravili a národ mohol piť. To naznačuje, moji drahí, že Boh pripravil drevo, na ktorom bude visieť Pán Ježiš Kristus. Boh pripravil už vopred to, čo pomôže národu, to, čo pomôže vám aj mne. Jeho synavicou sme uzdravení. A my stojíme na týchto sľuboch. My stojíme na tom, čo Pán Ježiš Kristus pripravil pre vás aj pre mňa. Ak sa tento verš nazýva modlitbou viery, potom je to zjavné. A to zjavné je to, že Boh pripravil všetko. Boh zaopatril, moji drahí bratia aj sestry. A zaopatril pre naše nielen duchovné, ale aj telesné uzdravenie. Keď sa modlíte, Bože, odpusť mi moje hriechy. A dobré modliť sa, ak sa z vás niekto ešte nemodlil o odpustenie hriechov, modlite sa o odpustenie hriechov. Ak niekto z vás vykonal hriech, hriech je naveky prekážkou medzi Bohom aj vámi, ale za hriech Pán Ježiš Kristus prišiel a zaplatil svojou krvou. Odpustenie hriechov sa nám dostalo. Ale v tom, čo Pán vykonal pre vás aj pre mňa, nie len odpustenie a spasenie, ale aj fyzické uzdravenie. A za to dnes večer budeme dôverovať Pánovi. Budeme dôverovať Pánovi. Ja by som rád, keď by sme mali trošku viacej času a vidieť, čo všetko písmo hovorí, moji drahí. Že nikdy nebola Božia vôľa, aby sme boli chorí. Chorí sme za to, že nás diabol mučí, trápi. Ale za to prišiel Pán Ježiš Kristus, aby ničil diela diablové. Písmo hovorí, že kdekoľvek Pán Ježiš Kristus prišiel, moc Božia bola na uzdravenie a uzdravoval všetkých, moji drahí. Uzdravoval všetkých. Ale vierou Boh to všetko pôsobí a za to očakáva tú vieru, ktorú nám dal, aby sme používali. Použil dnes večer. Halleluja. Pán ťa miluje. Lekár nad lekári je na tomto mieste. Máš právo byť zdravý a zdravá. Máš právo volať k nemu
a on ťa vypočuje, on ťa miluje. Bez ohľadu, koľko rokov už trpíš, on ťa miluje. A on urobil všetko, aby si dnes večer bol zdravý alebo zdravá. Nech vás dobrý Boh požehná.